Nekúpime si hotdogovať? Na čo? No tak na raňajky, na večeru. To je zdravá strava? Je to veľmi praktické. Plné možnosti. Hotdog s horčicou, hotdog s kečupom. Nie. A povieš mi aj prečo? Použiješ ho iba raz a potom na ňo bude sadať len prach. Čo? A nekúpime si toustovač? A toustovač máme. Fakt? Áno. A prečo ho nepoužívame? Tak idem urobiť toasty. Nemáme toastové chleby.